Vitajte v sérii videí o stereotypoch v sociálnom poľnohospodárstve. Sociálne poľnohospodárstvo pomáha znevýhodneným ľuďom začleniť sa do spoločnosti prostredníctvom práce na farmách, ktoré nazývame sociálne farmy. Ale v sociálnom poľnohospodárstve sa stretávame s mnohými stereotypmi. Mnohé z nich sú nepravdivé. Postavme sa im a vyvráťme ich v našej sérii videí. Mnohí ľudia nechápu, že práca s rastlinami a zvieratami je vo svojej podstate terapeutická a že môže byť prospešná najmä pre určité skupiny ľudí. Práca na farme a v poľnohospodárstve všeobecne je veľmi náročná, ale môže mať aj veľmi pozitívne účinky na ľudskú psychiku. Striedanie ročných období, čas, ktorý rastliny potrebujú na rast a ktorý sa nedá uponáhľať, starostlivosť o pôdu, zber a triedenie plodín, konzervovanie, sušenie a predaj priamo z dvora, to všetko sú skúsenosti, ktoré ľuďom vrátia potrebný rytmus, zmysluplnosť ich práce a radosť. Môže to byť opakujúca sa manuálna činnosť, ako napríklad zber hrozna, ktorá určitým skupinám ľudí prináša potrebný pokoj, kontakt so živou pôdou alebo silný zážitok z rodu nového života. Práca so zvieratami a rastlinami môže ľuďom pomôcť uzemniť sa, upokojiť, stabilizovať a obnoviť svoje korene. Ľudia so špeciálnymi potrebami na to nie sú menej vnímaví ako bežná spoločnosť. Ako citovala jedna sociálna farma, snažíme sa, aby kúsok pôdy, o ktorý sa staráme, nebol len poľom, ale skôr záhradou, domovom, miestom pokoja a bezpečia pre našich ľudí. Miesto, kam si môžete prísť oddychnúť, zregenerovať sa a podieľať sa na jeho formovaní. Ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Sledujte oficiálnu webovú stránku projektu SoFarm alebo naše ďalšie kanály, napríklad Facebook alebo LinkedIn. Tento obsah vznikol vďaka medzinárodnej spolupráci 6 odborných partnerov a je financovaný Európskou úniou.